Peniaze dokážu pokaziť vzťahy priateľské, rodinné aj partnerské. O tom, ako narábať s financiami v manželstve či partnerstve, bude hovoriť Ivana Mikitová zo spoločnosti Partners Group SK. Dobrý deň. Dobrý deň. Existuje vôbec nejaký ideálny model, ako spravovať financie v dvojici? Tých modelov je niekoľko dokonca. Štatistiky hovoria o tom, že 90% ľudí v partnerstve, v manželstve vznikajú problémy práve kvôli financiám. Jednak, že nemajú dohodnuté jasné pravidlá, alebo akým spôsobom vôbec financie chcú riešiť. Takže to je jeden z kľúčových momentov, kedy tie financie vlastne je potrebné mať pod kontrolou. A tých modelov, ako ste spomínali, je niekoľko. Či už je to jeden spoločný účet, alebo je ich niekoľko tých účtov, ktoré vlastne majú partneri samostatne, alebo taktiež môže prichádzať aj k variante, že majú tri účty, z toho každý má svoj a jeden spoločný. Podstatné je ale začať. My si všetky tie modely prejdeme, aby sme si to ukázali aj na príkladoch, ale taká tá základná otázka po 30-ročnom manželstve už asi nie, ale pre tých mladých začínajúcich, že kedy teda začať vôbec uvažovať o spoločnom financovaní. Je to už počas vzťahu, alebo až vtedy, keď začnú dvaja spolu bývať, alebo stačí, až keď sa idú brať? Toto je tiež otázka priamo na daných partnerov, pretože niektorí si zvyknú financie začať riešiť spoločne takmer od začiatku. Niektorí to riešia až keď nastanú nejaké spoločné ciele, ktoré začnú riešiť. Vo väčšine prípadov momentálne je to hlavne spoločné bývanie a vtedy je nevyhnutné, aby táto otázka určite prišla na stôl, pretože jednak dobre vieme, že v podstate bývanie si nevieme dnes vyriešiť 100% financovaním z banky. A tým pádom, čím skôr sa na to začneme pripravovať, tým lepšie. Ale zároveň je to aj o tom, že vďaka možno plánovaniu alebo aj iným cieľom, ktoré si dokážu spoločne prediskutovať alebo naplánovať dopredu, tak je to pre nich jednoduchšie. Väčšinou dvaja ľudia vstupujú do vzťahu s tým, že každý má svoj účet. Poďme sa baviť o tom, že by teda dvojica mala jeden spoločný účet. Tie dva pôvodné zaniknú a ako vlastne vzniká spoločný účet, na koho bude vedený a aké má výhody a nevýhody? V takomto prípade samozrejme je na zvážení obidvoch partnerov, ktorú banku si zvolia ako za tú svoju hlavnú. Určite by som sa zapriamila alebo upriamila pozornosť na to, aké napríklad poplatky sú spojené s bežným účtom. Taktiež by som sa zamyslela nad tým, do akej miery potrebujem hotovosť, pretože v dnešnej dobe samozrejme stále prechádzame viac do online priestoru. Každopádne, ale ak tú hotovosť potrebujem, je dobre sa zamyslieť napríklad nad počtom bankomatov vo svojom okolí, či už v okolí práce. A taktiež aj nad tým, či napríklad chodím do zahraničia alebo nie, a tým pádom, aké poplatky by boli spojené s tým v rámci svojho účtu, ktorý mám. A zároveň môžem rozmýšľať aj o krok dopredu a zamyslieť sa nad tým, ak ešte nemám vlastné bývanie, tak kde by som chcel to bývanie vyriešiť. Určite odporúčam vtedy si sadnúť aj s odborníkom, ktorý radí vlastne danému páru alebo partnerom, kde by to mohlo byť pre nich zaujímavé. Rozumiem, to je výber banky, ale poďme sa pozrieť na situáciu, že ja mám účet v nejakej banke, partnerka má účet v inej banke. Uh-huh. Keby sme chceli spoločný účet, dá sa jeden z týchto dvoch účtov prerobiť na spoločný, alebo musí vzniknúť úplne nový účet a tie staré zaniknú? Dá sa prerobiť, pretože vy vždy viete pridať v podstate do svojho hlavného účtu tzv. Disponenta. Znamená, tento človek má možnosť pracovať s danými financiami, s daným účtom. Dokonca napríklad niektoré banky ponúkajú aj možnosť, že každý z partnerov má svoje prihlasovacie údaje do internet bankingu, čiže tým pádom vlastne každý môže mať aj svoju banku v mobile napríklad, čo je jedna z výhod, ktoré dnes mladí ľudia vyhľadávajú napríklad. Takže a ten druhý účet sa samozrejme tým pádom zruší. Poďme ešte k tým výhodám a nevýhodám jedného účtu. Z hľadiska financií mi ako najväčšia výhoda vychádza to, že platíme len jeden jediný poplatok. Takže aké sú ešte ďalšie výhody, aké sú nevýhody? Určite výhodou, ktorou vnímam pri jednom účte, je to, že ak majú partneri alebo manželia možnosť spoločných, alebo majú spoločné ciele, ktoré si naplánovali, tak ich naplňanie je pre nich jednoduchšie. To znamená, že vidia na tom účte, ako sa im to darí alebo nedarí naopak, a tým pádom vlastne sa vedia aj navzájom podporovať alebo motivovať, aby tie ciele naplnili rýchlejšie. Ako to má dvojica urobiť, keď každý má aj svoje nejaké vlastné plány a vlastné financie a chce si s nimi narábať po svojom?
takomto prípade by som určite odporúčila spoločný, ale tretí účet. To znamená, že každý z partnerov bude mať svoj vlastný účet a vytvoria si jeden spoločný, kde napríklad z nich budú platiť všetky spoločné výdavky, čo sa týka bývania, hypotéky, energii, strávy napríklad. A myslím si, že tento model je veľmi zaujímavý, pretože každý si ponechá ten kúsok svojej individuality, ale zároveň vlastne majú spoločný účet, vďaka ktorému majú prehľad o výdavkoch, s ktorými pracujú. Podstatné ale v tomto prípade je určite to, definovať si pravidlá na začiatku. To znamená, že akým spôsobom, akou sumou budem mesačne prispievať na daný účet. Alebo taktiež aj, aké výdavky sa budú platiť z tohto účtu, v akom pomere napríklad. Koľko kariet vlastne sa môže vydať k jednému účtu? Ten počet nie je presne stanovený. Vždy máte určite jednu hlavnú kartu a taktiež záleží veľmi od jednotlivých bank alebo od taktiež aj bonity klienta, lebo to znamená, že môžete mať na výber z rôznych variant, či už vlastne debetných alebo kreditných kart. Takže je to veľmi individuálne a na posúdení daných partnerov, koľko kariet potrebujú, aké taktiež aj doplnkové služby k tým kartám potrebujú. Pretože aj nad tým je dobre sa zamyslieť, hlavne v spojitosti s poplatkami. Predpokladám, že keď sa dvaja partneri rozhodnú, že každý bude mať svoj účet, tak si asi dohodnú, kto bude z neho čo platiť. Ale ak sú napríklad aj manželia, aké majú dispozičné práva jeden voči účtu toho druhého? Zopakujem len tú istú otázku. Vždy je jeden hlavný majiteľ, jeden disponent. Takže vo väčšine prípadov je v podstate tá manipulácia s danými financiami na účte rovnaká. Čo považujete za dôležité, ak manžel alebo partneri nemajú spoločný účet a majú každý svoj? Určite si definovať pravidlá, pretože mám mnoho klientov a pracujem s mnohými klientami, ktorí takto svoje financie vyriešené majú a fungujú takto dlhé roky. Nemajú jeden spoločný účet, každý má svoj, ale majú presne stanovené, ktoré výdavky platí ktorý z nich. To znamená, že niekto platí napríklad nájom, za bývanie, niekto platí energie, telefón napríklad a podobne. Takže tým pádom vlastne majú presne určené a v približne rovnakom pomere, akým spôsobom kto hradí ktoré výdavky. Tak trochu psychologická otázka, ale opýtam sa, je situácia, keď majú obidvaja svoj vlastný účet, prejavom akejsi nedôvery, alebo môže toto byť vnímané ako prejav akejsi nedôvery voči partnerovi? Môj názor je, že absolútne nie, pretože je to o preferenciách daných partnerov. Je to o tom, ako predtým fungovali, akým spôsobom, ako im to vyhovovalo, ako sa dohodli. Takže určite by som to nenazvala nedôverou. Je to len o tom, na čo sú daní partneri zvyknutí. Už sme to trošku načali, ale predsa sa opýtam, ten spoločný účet má zmysel pri financovaní a správaní peňazí samozrejme, ale má aj nejakú výhodu vtedy, ak si ide pár zobrať napríklad hypotéku, alebo je vtedy výhodnejšie mať dva oddelené účty a dva príjmy na dvoch rôznych účtoch? Do značnej miery to neovplyvňuje výber a hypotéky alebo taktiež aj pohľad banky, a pretože najpodstatnejšie úverový rámec, to znamená, že na základe príjmov banka porovná, do akej výšky vy tú hypotéku môžete získať, a už nezáleží od toho, že či ten príjem vám chodí na účet v danej banke alebo každému samostatne na dva rôzne účty. Podstatné ale je práve ten úverový rámec. Taktiež odporúčam aj v týchto prípadoch, keďže bývanie je jedno z najnákladnejších riešení v rámci financií, ktoré človek počas života rieši, a prejsť napríklad na model ideálnych finančných mier, ktoré hovoria o 10, 20, 30 a 40, a teda 10% odchádza na železnú rezervu, 20% sa človek pripravuje na dlhodobé aktíva, 30% by malo byť maximálne úverové zaťaženie a 40% spotreba. Toto sú čísla, ktoré častokrát si ľudia neuvedomujú, do akej miery chcú to svoje vlastné bývanie riešiť, a niekedy to preženú, ak to môžem takto nazvať, a potom naozaj to bývanie pre nich tvorí možno aj 50% nákladov v rámci ich rodinného rozpočtu, čo tiež nie je dobrá situácia. Vrátim sa k situácii, že si partneri zriadia spoločný účet a každý má aj svoj. Je v takomto prípade ideálne, keď sa všetky účty presunú do rovnakej banky, ak teda do toho nestupovali už predtým s tým, že majú zhodou okolností účet v jednej banke, a má z hľadiska poplatkov nejaký zmysel alebo nejakú výhodu fakt, že sú tri účty v jednej banke? Dá sa potom nejaký účet z nich získať lacnejšie, alebo sú to tri rôzne účty?
Pri tejto otázke by som sa hlavne zamyslela nad tým, že každá banka má nejaké možnosti, ako si tie poplatky za účty znížiť. A či je to výhoda mať všetky účty naraz v jednej banke alebo nie. A môže sa kľudne stať, že napríklad keď ste v zahraničí, jedna karta nemusí fungovať, tak práve ten druhý partner, keď má inú banku, tak tá jeho karta môže fungovať. A takže a to môže byť tiež jedna z výhod alebo nevýhod, či mať všetko v jednej banke. V živote nastávajú také situácie, že teda manželstvo alebo partnerstvo nevydrží a ľudia sa rozídu. Ako majú riešiť túto situáciu z hľadiska spoločného účtu? Je to o pravidlách, ktoré si stanovia. To znamená, že ak na začiatku si stanovím presne nejakým spôsobom, koľko príjmov mi na daný účet, kto z ktorých partnerov posiela, tak tiež si viem v závere pri takejto situácii, keď sa partneri rozídu, aj presne definovať, ktorý podiel, aký podiel na tom účte patrí komu. Môžem ale dodať, že nielen keď sa rozídu, ale keď nastane nejaká vážna situácia, či už choroba alebo smrť v rodine. A tiež je veľmi dôležité, aby jeden z partnerov nebol iba jeden jediný financmajster. To znamená, že určite odporúčam, aby partneri vedeli o financiách. A skvelé je si stanoviť určite zodpovednú osobu, ktorá bude napríklad dané výdavky kontrolovať v rámci mesiaca alebo roka. Ale určite je podstatné, aby partneri vedeli navzájom o tom, čo sa na tom účte deje, pretože sa nám zo situácie aj stáva to, že či už manžel alebo manželka, ak nastane takáto situácia, tak potom naozaj nevie, ako sa s tým účtom pracovalo, ale určite to je situácia, ktorej sa dá predchádzať, aby človek mal vedomosť o tom, čo sa deje s jeho peniazmi na účte.